Poznáte tú rozprávku o Líške a Bocianovi? Líška pozvala Bociana na večeru, lenže nedala si na nej záležať a podávala Bocianovi slabý vývar na plitkom tanieri. A Bocian s tým jeho dlhým zobákom sa vôbec nevidel najesť. Za to Líška bola napapaná. A tak na druhý deň pozval Bocian Líšku na obed. Líška strašne rada papala, tak tú pozvánku prijala. Bocian navaril šťavnaté mäso vo voňavej omáčke. Líška sa strašne tešila. Ale prerušujem rozprávku, dôležitá otázka. Čiapočka modrá alebo zelená? Modrá. A viete, prečo sa Líška nenajedla? Bocian to mäso v šťavnatej omáčke dal do vysokej nádoby s úzkým hrdlom a akokoľvek sa Líška snažila, k jedlu sa nedostala.